dám si kávu a pôjdeme. No ale more ja držím, prečo mi to neskákalo? Mne to proste sa iba plazilo na zemi jak taký slimak. Do materinej piče. No asi tak. Počkaj, čo si no? Do čoho? Nejdem s vami. Bo som unavený. No to čo, taký mladý človek je unavený. No jasné, ja vlastne nemôžem byť unavený, ja som mladý. To dáva, to je samé. Bože, naša telocvikárka. Že my sme mladí, nás nemôže nič bolieť a že sa iba vyhovárame, že musíme cvičiť. To je 100% logika. No prím zo zlomeno, no teba nemá čo boleť, no ty buzerát skurvený. Vieš cvičiť, vieš behať skurvenovi kolečka na rukách, kokotko. Lock-in. Šťukaj, poď Varek, ideš, bomby. Ti čelo nepotí. Pomárek, teraz dáš 97 a 6 a 5 a 4. Poď, dáš to surové železo. Yes, mám to. To Konečne.